Mesto, Michalovský klub jednoty dôchodcov na Slovensku a Olympijský klub boli hlavnými organizátormi 6. ročníka športovej olympiády seniorov. Obľúbené podujatie prebiehalo v areáli 4. základnej školy na Komenského ulici. V príjemnom počasí si zašportovala viac ako stovka účastníkov zo všetkých Michalovských denných centier seniorov. Nás zaujímalo, v ktorých športoch účastníci podujatia najradšej súťažia. Hod guľov, kriketovou loptičkou, ale dneska budem s guľou iba. Prečo? No, tak som si to vybrala. Hádzanie do koša, beh, no a potom v streľbe posledné som tak uspela. Popri streľbe zo vzduchovky a stolnom tenise si teda dôchodcovia zasúťažili aj v atletických športoch. Hlavne mladí ľudia si pod pojmom seniory predstavujú ľudí, ktorí celé dni sedia doma a na všetko nadávajú. Olympiáda však opäť raz ukázala, že to tak nie je. Celé podujatie prebiehalo v príjemnej priateľskej atmosfére. Sú to ľudia, ktorí aj keď sú v staršom veku, majú veľmi vrelý vzťah k pohybovej aktivite ako takej, o športe ani nehovorím. Takže všetka česť. Mesto vytvára podmienky na športovanie nielen pre deti, mládež a ľudí v produktívnom veku. Svoj priestor pravidelne dostávajú aj skôr narodení Michalovčania. Veľmi ma teší, že sa naplňa to, čo sme kedysi hovorili a čo by sme chceli, aby Michalovce boli mestom športu, a to nie len tým, že tu budú prvoligové kluby, čo sa nám čiastočne darí, čiastočne nie, ale aj tým, že čo najviac obyvateľov Michaloviec bude športovať. V uplynulých dňoch bol športový život v meste dosť bohatý na podujatia, na ktorých rezonovali myšlienky olympizmu. Veď olympiády prebiehali aj na materských a základných školách, takže šport má v Michalovciach naozaj významné postavenie.